8. zastavenie. Pán Ježiš sa stretáva s plačúcimi ženami. Ženy nemohli pozerať na nespravodlivé zachádzanie s Ježišom. Nariekali. Kristus im hovorí: neplačte nado mnou, ale plačte nad sebou a nad svojimi deťmi. Bolesť, smútok, zúfalstvo. Keď sme prišli k domu Jaira, Ježiš vzal so sebou dovnútra len mňa a Jána. Dom bol naplnený tým istým smútkom a plačom. Kristove prvé slova však boli: neplačte, lebo dievča neumrelo, ale spí. Smiali sa z neho. On ju chytil za ruku a vrátil jej život. Do beznádeje vniesol nádej. V živote máš mnoho bolesti a smutku, trápenia, pre ktoré sa ti slzy tisnú do očí. Strácaš svetlo. Upadáš do zúfalstva. Ak však pustíš Ježiša do svojho domu, srdca, do svojich trápení, na rozdiel od plačúcich žien, nebudeš mať viac dôvod nariekať.